Čaute, vítajte u mojho videa. Toto video je tutoriál, ako si stiahnete Bandicam, viete, že ja mám. Aj vám ukážem. Ale viete, pár dní na tutoriál, môj prvý tutoriál. Aj možno natočím denný vlog. A keď sa pustíme k videu, pôjdeme si stiahnuť, ale ja si nestiahnem, lebo ja mám. Ja vám ukážem, kde si môžete stiahnuť, ale rýchlejšie. Keď nie, tak ukážem vám part druhé, to je najrychlejšie, len poviete, len plúvnete, ale v druhom parte. Teraz nemôžem vám ukázať, lebo mám veľa prací, kým to zostriam toto. A pesničky tam nedám, nie som kokot. Ja som tu prišiel. Nemám tu čo robiť na tomto. Napíšte si Bandicam. Bandicam si napíšete software hier a videa. Aha, software nahrávania a hier videa. Toto tu vidíte. Aha, tuto, to už... Aha, stiahol to som to. Myslím, že to stiahol, stiahol to som to. Myslím, že nestiahol to. Nepamätám sa, ale musíme na iný prepad. Musíme kliknúť na iné niečo. Tu som zle kliknul. Toto tu je, čo som hľadal. Sťahuj CZ. Bandicam je zdarma. A tuto je to. Tuto som stiahol. Toto kliknete, toto nie je kúpiť. A nie, rozumiem až po česky. Toto kliknete, že vám to naskočí tu. A ešte vám ukážem, ako nastaviť Bandicam. Keď vidíte, že ja mám nastavenú, toto budete mať, aha, takto. A ja si dám všetko. Dobre, vidíte. A ešte, toto mám vidieť, tak môžem si takto, čiže sa trošku tak dáme 33, dobre. A zvuk máme dobrý. Ja mám takto. Logo, efekty mám žlté, môžeme sa aj zmeniť napríklad modré. OK. Toto kliknem, až vidíte, že mám prvé kliknutia, toto je toto. Ľavého, tam je niečo, to nie je napríklad takéto niečo, až vidíte, toto žlté, takéto. Toto je modré, modré. OK, a je to. Dobre, ešte je obrázok. Ja mám takto tu. Toto bude faktiť všetko označené, bude takto, aha. Vy si musíte všetko, ja mám takto je oveľa lepšie. Ale môžete točiť iba 10 minút. Takto som si tu sa, ale môžete iba len 10 minút. Každý napríklad youtuber nejaký český, československý a každý to má. A hry sa tam dám hrať, nekliknite tu už tam. Ale ja teraz nemôžem, lebo točím video, keby som tu, aby sa všetko zmazalo. A keď vám to video pomohlo, dajte like a nejaký odber a dislike a vám napíšem v popise, kde sa to môžete si to stiahnuť. A napríklad točím veľmi málo, lebo to je môj prvý tutoriál a každý vám skutočne a ešte niečo. Pač sa skvelé. Čus. Mám vás rád, moje fanúškovia.